tejto rovnici vidíme, že tu máme dve zátvorky, ktoré samozrejme v prvom kroku musíme odstrániť. A čo je dôležité, je, že pred tými zátvorkami máme vlastne vždy záporné číslo ako keby, takže musíme dávať veľký pozor na znamienka. Takže v tom prvom kroku vlastne s touto mínus trojkou budeme násobiť každého člena tejto zátvorky, čiže m-ko aj mínus dvojku. A potom toto znamienko mínus budeme aplikovať na každého člena tej druhej zátvorky. Takže poďme to celé vykonať. 2m sme nemenili, takže si to len odpíšeme. 2m. Mínus 3 krát m je mínus 3m. Mínus 3 krát mínus 2 je plus 6. Teraz ideme na druhú zátvorku. Pred zátvorkou máme mínusku. Ak si dobre pamätáte, tak mínuska vlastne pred zátvorkou spôsobuje to, že zmení každé znamienko, ktoré je v tej zátvorke. Toto m-ko ako keby nemalo znamienko, ale to znamená, že je tam vlastne plus. Takže keď sa má plus zmeniť, tak sa zmení na mínus. Takže to budeme mať mínus m. No a zmeníme aj plus 9 na mínus 9. Rovná sa 8. V druhom kroku si najprv upraceme, čiže všetko, čo sa dá spočítať, spočítame. MK s MK-mi a čísla s číslami. Poďme to vykonať. 2m mínus 3m je mínus 1m a máme tu ešte mínus 1m, takže dokopy to bude mínus 2m. Mínus 2m. Následne tu máme 6 mínus 9. 6 mínus 9 je mínus 3. A to sa rovná 8. Osmičku sme nemenili. Teraz prichádzame k bodu, keď si potrebujeme rozdeliť na jednu stranu všetky neznáme a na druhú stranu všetky čísla. Tak ja som sa rozhodla, že túto mínus trojku presuniem na druhú stranu k tejto osmičke. No a keďže ju chcem presúvať, je tu mínus, opačná operácia je plus. Takže si naplánujem ekvivalentnú úpravu plus 3. A ju aj vykonám. Mínus 2m sme nemenili, tak si ho odpíšeme. A na druhej strane nám vzniklo 8 plus 3 a to je 11. V tejto chvíli už som skoro na konci. Vlastne tu mám, že je tu mínus 2 krát m. No a to znamená, že táto mínus dvojka je tu priviazaná k m-ku s násobením. A keď ju chcem od toho m-ka oddeliť, tak musím urobiť opačnú operáciu. A to je deleno. Takže budem deliť mínus dvojkou. Tu vás upozorním na to, že keď vy delíte záporným číslom, tak musíte to záporné číslo dať vždy do zátvorky. To je nesmierne dôležité. Hlavne preto, aby sme pochopili, že my teraz delíme a nie odčitujeme tú dvojku. Hej. Takže na tejto strane nám už zostalo krásne čisté m-ko. No a plus 11 deleno mínus 2 plus deleno mínus, výsledok je mínus. A 11 deleno 2 je 5,5. Takže máme krásny výsledok. Keď máme výsledok, musíme si urobiť skúšku správnosti. Čiže skúška. Pri skúške, to už vieme, stále vlastne rozoberieme rovnicu na dve časti. Na ľavú stranu a na pravú stranu. Čiže to, ak máme rovná sa, to, čo je doľava, je ľavá strana, to, čo je doprava, je pravá strana. Najprv si odpíšeme presne zo zadania ľavú stranu. Následne, keď to máme, tak si všade, kde máme m-ko, tu, aj tu, všade dosadíme to, čo nám vyšlo, že mínus 5,5. Keďže je to záporné číslo, tak si dáme pozor na to, aby sme každý krát toto záporné číslo dali do zátvorky. Takže poďme dosadzovať. Ako náhle sme dosadili,
tak proste sa môžeme pustiť do výpočtu. Už aký smer si vyberiete, to už je úplne že na vás. Ja osobne preferujem, že keď mám nejakú zátvorku a vo vnútri tej zátvorky sú nejaké úkony s číslami, tak ja ich vykonám. Neroznásobujem zátvorku, ako keď riešim rovnicu, ale najprv vypočítam vnútra tých zátvoriek a až potom výsledok vynásobím. Takže ideme na to. Čiže prvé si len vynásobíme 2 krát minus 5,5 plus 2 krát minus 5,5, čiže plus krát minus dáva minus. 2 krát 5,5 je 11. Potom tu máme vnútro tej zátvorky minus 5,5 minus 2, čiže odpisujem si minus 3 krát a v zátvorke výsledok je minus 7,5. Následne si odpisujem ďalšie mínusko. Minus. A v zátvorke mám minus 5,5 plus 9 a to nám dáva plus 3,5. Tak. Teraz si roznásobíme tieto zátvorky a dávame pritom veľký pozor na znamienka. Čiže odpíšeme si minus 11, minus 3 krát minus 7,5, minus krát minus. Minus krát minus nám dáva plus a 3 krát 7,5 nám dáva 22,5. Potom tu ešte máme mínus krát plus, lebo keď tam nie je žiadne znamienko, je to plus, to už vieme. Mínus krát plus je mínus a 3,5. No a na záver už len tieto čísla proste spočítame. Už len toto vypočítame. No a keď to správne vypočítate, vyjde vám 8. Pravá strana tejto rovnice, ako vidíme, je práve presných 8. Čiže nám krásne vyšla skúška správnosti a vyšlo nám, že ľavá strana sa rovná pravej strane a tým je rovnica vyriešená a riešenie je potvrdené skúškou. V tejto rovnici máme znova dve zátvorky, takže ako prvý krok, naplánujeme si to, budeme touto 5 násobiť obidva členy, čiže aj toto minus 4,2 a plus 3v. A na druhej strane aplikujeme túto mínusku na obidva členy zátvorky. Nesmieme to urobiť len s jedným. Takže poďme na to. 5 krát minus 4,2, máme tu plus 5 krát mínus, takže to je mínus. A 5 krát 4,2 je 21. A 5 krát plus 3v, plus krát plus je plus. A 5 krát 3v je 15v, čiže plus 15v. S týmto sme nič nerobili a preto to len odpíšeme. Minus 3,8 rovná sa. Na druhej strane sme s jednotkou nič nerobili, takže si ju len odpíšeme. No a toto mínusko aplikujeme, čiže meníme každé znamienko na opačné, ktoré je v tejto zátvorke. Tu máme plus, čiže ho zmeníme na mínus. A tu máme mínus, takže ho zmeníme na plus. Poďme to urobiť. Čiže máme mínus 3v a plus 10,2. Ďalší krok bude, že upraceme, čiže to znamená, sčítame čísla s číslami a na druhej strane vlastne tiež. Poďme to vykonať. Minus 21 minus 3,8 je minus 24,8. S týmto sme nič nerobili a preto to len odpíšeme. Plus 15v rovná sa 1 plus 10,2 nám dáva 11,2 a keďže s týmto minus 3v sme nič neurobili, tak to znova len odpíšeme. Minus 3v. Teraz keď sa pozriete na tento stav, ktorý nám tu vznikol, tak urobíme rozhodnutie, že na ktorej strane budú neznáme a na ktorej strane budú čísla. Takže ideme prehádzovať. Prehodíme minus 3v k tým 15, čiže dáme si plus 3v. A
A rovnako prehodíme minus 24,8 zase na stranu sem, na tú pravú stranu, aby tam boli čísla. Takže keďže je to minus 24,8, tak dáme plus 24,8. Opačné zámienko musíme dať. 15b plus 3v je 18v. 11,2 plus 24,8 je vlastne 36. Teraz už len potrebujeme oddeliť tú 18 od v, takže stačí nám obidve strany vydeliť 18. A preto nám vyjde, že v sa rovná 2. Nádherný výsledok. Teraz musíme urobiť skúšku správnosti, to znamená, musíme si potvrdiť, že ten výsledok je správny. Takže si odpíšeme ľavú stranu, následne si dosadíme za v, to, čo nám vyšlo. Čiže to celé prepíšeme, ale namiesto bčka si napíšeme tú 2. A teraz si to celé vypočítame. Čiže vypočítame si vnútro tejto zátvorky, následne to tu roznásobíme a celý výsledok spočítame. 5 krát 1,8 je vlastne 9, minus 3,8. Takže ľavá strana sa nám rovná 5,2. Teraz si odpíšeme pravú stranu a dosadíme do nej rovnako. Čiže tu máme v zátvorke 3v, čiže 3 krát 2, minus 10,2. 3 krát 2 je vlastne 6. Čiže odpíšeme ďalej 1, minus. A v zátvorke máme 6, minus 10,2. Čo je minus 4,2. Tak. A teraz si dáme pozor na to, že nám tu vzniklo mínus krát mínus, čo je plus. Takže píšeme, že to je 1 plus 4,2 a to je 5,2. Tak ja už nemám teraz túto miesto, tak vám to napíšem sem takouto ružovou. Krásne nám vyšlo, že ľavá strana sa rovná pravej strane, čím sme potvrdili, že riešenie máme správne. Posledný príklad v tomto videu som si zvolila kvôli tomu, že sú tam ešte aj desatinné čísla. A že je tu taká rarita, že na tejto strane vlastne máte nulu. Niektorí to tak nejak, neviem, pomiešajú potom. A potom ešte aj to, že tu máte jednu zátvorku, druhú zátvorku, tretiu zátvorku. Takže poďme spolu plánovať. Čo budeme robiť? Najprv túto prvú zátvorku každého člena roznásobíme z 0,5, čiže minus 6 aj z. Potom s touto minus 4 roznásobíme z a minus 5 a potom s touto 0,3 roznásobíme z a minus 4. Takže nás čaká dosť veľa práce. Poďme na to a nepomýlme sa. 0,5 krát z je 0,5 z. 0,5 krát minus 6 je minus 3, pretože 0,5 je vlastne plus. Plus krát minus dáva minus, no a 6 krát 0,5 je proste 3. Prvú zátvorku máme. Minus 0,4 krát z je minus 0,4 z. A minus 0,4 krát minus 5 je vlastne minus krát minus je plus. A 5 krát 0,4 je 2. Kto neverí, nech si to prenásobí. Na záver tu máme plus 0,3 krát z, takže 0,3 z. A plus krát mínus je mínus. A 0,3 krát 4 je 1,2. A to celé sa rovná 0, tá sa nám nezmenila. V druhom kroku si upraceme. Čiže všetky členy, ktoré sú so z-kom, dáme dokopy. A všetky členy, ktoré sú len obyčajné čísla, tiež dáme dokopy. Takže tu máme 0,5z minus 0,4z je 0,1z. A 0,1z plus 0,3z je dokopy 0,4z. Potom tu máme čísla. Minus 3 plus 2 je minus 1.
A minus 1 minus 1,2 je minus 2,2. A to sa rovná 0. Teraz musíme oddeliť od seba členy s neznámou a členy s číslami. Takže ideme plánovať. Minus 2,2 prehodíme k tejto 0. Takže keďže musíme použiť opačné znamienko, tak to bude plus 2,2. Čiže nám vznikne, že na tejto strane zostalo 0,4z a na druhej strane máme 2,2. Tak už nám prichádza len posledný krok. Celú rovnicu vydelíme z 0,4. Čiže z sa bude rovnať 5,5. Tak, máme výsledok a teraz ide skúška správnosti. Najprv si odpíšeme celú ľavú časť rovnice, čiže až porovná sa všetko. A ja tu mám mierne z kopca, ale tak vidíme, čo potrebujeme. A teraz ďalší krok. Všade, kde je z, čiže tu, tu a tu. Všade dosadíme 5,5. Poďme na to. Tak som vám to troška zvýraznila, aby ste videli, že kde sú tie 5,5. A teraz to pekne postupne vypočítame. Čiže sa sústredíme na to, že si vyrátame to, čo je vnútri v zátvorkách v prvom kole. Čiže odpíšeme si 0,5 krát 5,5 minus 6 je minus 0,5. Minus, odpíšeme si 0,4 krát 5,5 minus 5 je 0,5. Odpíšeme si plus 0,3 krát a 5,5 krát, teda 5,5 minus 4 je 1,5. Výborne. Teraz nám zostáva vynásobiť tieto čísla, dať pozor na znamienka a na záver ich spočítať. Pri násobení, pokiaľ to nenásobíte s kalkulačkou, dajte veľký pozor na počet desatinných miest a na ich pozície. Teraz tu máme vynásobené zátvorky a už to musíme len spočítať, že minus 0,25 minus 0,2 je vlastne minus 0,45 a plus 0,45 nám dá presne 0. Ako vidíme v zadaní, pravá strana je vlastne práve 0. Takže nám vyšlo krásne riešenie. Ľavá strana sa rovná pravej strane. Dúfam, že ste pochopili každý jeden krok a dúfam, že vám to pomohlo. Čaute.